Takýto je stav miestnosti pred vymaľovaním. Trošku som to tu pozametal pavučiny, povysával prach, aby sa mi potom ten prach nevýril a nelepil na nové steny. Kamoško, nazdar! Kios, čau! Tam mi kamarát pomáha očami. No, toto je druhá miestnosť pred vymaľovaním. Tiež metlou opometané pavučiny a povysávaný prach. No a ideme sa pustiť do maľovania. Toto je zatiaľ ešte len prvý nátier. Asi maliar z toho nebude, ale snáha sa cenu. No, takto sa to s tým bavkáme. Krášujeme, skvalitujeme, ale maliar zo mňa nebude, ale no čo? Snažím sa. Bude to pekné, keď to bude dokončené. Dňa 20. marca 2021 bola ukončená prestavba tejto pivnice, kde boli také veľké dve nádoby na naftu. A od toho času sú tu vystierkované steny, namalované rúry, vymalovaná kompletná miestnosť, položená dlažba, lišty zafukované, takže takáto paráda miestnosť je tu od 20. marca. Bude tu farský archív, archív farských takých starodávnych historických kníh. A toto je práčovňa, susedná miestnosť, detto, čiže tiež spravené steny, podlaha, fugovačka, lišty, natreté radiátory, paráda, mám veľkú radosť. Mám velikánsku veľkú radosť, že dnes, 25. marca 2021, po dokončení tejto miestnosti s dlážbou a lištami a fugovačkou sme tu dali 10 kusov regálov, ktoré budú slúžiť pre farský archív. Sú tu pekne pripravené, nastavené, podlaha je stiahnutá, vyumývaná čistiacím prostriedkom a môžeme naložiť regále knihami. Yes, chváľa ti, Pane.